Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa znova pozrieme na rozšírenie 12V série Parkside Performance, tentokrát uhlová brúska. Ak ťa zaujímajú ďalšie recenzie náradia Parkside Performance 12V série, nájdeš ich hore v karte, množstvo z nich sme otestovali a môžem povedať, že celá séria je pomerne vydarená. Dnes sa budeme venovať uhlovej brúske s otáčkami do 20 000, výkonným brushless motorom, rovnako v 12V verzii. Prerez uhlovej brúsky je minimalistický, iba do 17 mm, pretože používa kotúče do 76 mm. Možno si mnohých z vás hovoria, na čo je takáto malá uhlová brúska, ale to dokážeš oceniť iba vtedy, ak robíš na miestach, kde nie je možné pracovať inak, alebo kde ti kompaktný stroj naozaj vyhovuje. Jej cena je podľa môjho názoru trošku vyššia, niekde okolo 50 €, ale je tu 5-ročná záruka, takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, imbusový kľúč veľkosti 5 pre demontáž kotúča a samotnú miniatúrnu uhlovú brúsku s nástavcom pre odsávanie prachu, ak napríklad robíš s dlažbou. V kufriku je dostatok priestoru pre uloženie už s predmontovanou napríklad 5Ah batériou. Je tu ďalšie miesto pre ďalšiu 4 alebo 5 baterku. Vôjde sa samozrejme aj bežná nabíjačka a taktiež je tu miesto pre spotrebný materiál. No a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn uhlovej brúsky Parkside Performance 12V sérii je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tuosť konštrukcie stroja. Ergonómia je znova na vynikajúcej úrovni, kvôli minimalistickým rozmerom a nízkej hmotnosti sa s brúskou môže robiť výborne. Je určená pre rezanie rôznych materiálov ako oceľ, meď, hliník, drevo, plasty, ale aj napríklad dlažba. Preto je tu ochranný kryt, pomocou ktorého môžeš nastaviť rez až do hĺbky zanorenia do maximum 16,3 mm. Je to aj odsiachované, môžeš vidieť, kryt sa trošku kýve. Je tu tlačítko pre odpojenie krytu od brúsky. 360 stupňové natočenie pre externé odsávanie prachu, kde je aj záslepka, ak to nechceš používať. Poháňajú výkonný brushless motor, ktorý je ochránený kovovým sitom proti špine. Jeho otáčky maximum až 20 000. Pre demontáž kotúča je tu tlačítko pre zaistenie kotúča pri výmene. Pravý a ľavý chod s možnosťou zablokovania. Akcelerácia po spustení je trošku oneskorená, môžeš vidieť piktogram o smere rotácií a ukazovateľ stavu nabitia batérie v 3 leveloch. Demontáž krytu pre odsávanie nie je bohviaká komfortná, je potrebné odklopiť na maximálnu hĺbku a potom sa s tým trošku popasovať, aby si kryt jednoducho odopol z osadenia. Ochranný kryt kotúča je kovový, má vôľu, ako som spomínal, je tu ale beznástrojový systém polohovania ochranného krytu v 4 predaretovaných polohách. Demontáž kotúča je jednoduchá, aretačným tlačítkom zablokuješ kotúč. Kotúče sú určené s priemerom vonkajšieho obvodu 76 mm, osadenie 10 mm, rezný kotúč, ktorý je predmontovaný, má hrúbku 1 mm. Tu sa fantázii medze nekladú, môžeš použiť rôzne kotúče rôznych značiek, či už pre rezanie, brúsenie, a tu je to naozaj iba o potrebách, čo potrebuješ vykonávať. Môžeš robiť plech, drevo, ale aj keramiku. Je vidieť, že stredové osadenie výkonného brushless motora je na ložisku. Ďalej sa pozrieme na otáčky stroja bez zaťaženia.
Môžeš vidieť veľmi rýchle zastavenie a pomerne plynulý rozbeh do maximálnych otáčok, ktoré ale bohužiaľ nesedia úplne identicky s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Ďalej sa pozrieme aj na hlučnosť. Bez zaťaženia je veľmi priateľná, niekde okolo 76 decibelov a na tele uhlovej brúsky cítim dosť veľké vibrácie, tie ale môžu byť spôsobené aj s potrebným materiálom. Hmotnosť samotnej brúsky 750 gramov, výrobca odporúča používať minimálne 2,5 Ah batériu, tu je hmotnosť 939 gramov. Pre zvýšenie výkonu určite urobíš dobre, ak použiješ 5 baterku, tu už je hmotnosť 1163 gramov a ak prirátaš aj ochranný kryt pre hĺbku zanorenia 1388 gramov. Miniatúrna uhlová brúska určite nie je to práve orechové pre toho, kto potrebuje rezať naozaj veľké veci, tu si určite kúp 125, či už na batérie alebo sieť. Toto je skôr stroj na dokončovacie práce, napríklad lištovanie, ak potrebuješ zabrúsiť nejakú hliníkovú, plastovú lištu, tu a tam niečo odrezať, dokončiť. Napríklad možno aj v bytovke, nepotrebuješ veľký stroj na skladovanie. Toto myslím, že je celkom zaujímavá voľba. No a taktiež chcem povedať ešte k tomu prerezu. Výrobca tu uvádza prerez niekde okolo 16,3 mm. Je to ale aj v závislosti od toho, ako je otočený ochranný kryt. Ak ho napolohuješ v bode, kde je aretačný bod, nemáš zhruba niekde okolo 7-8 mm na prerez, takže na to pozor. Najväčší prerez je práve v tejto prvej predaretovanej polohe. Takže si ju poďme vyskúšať na rôznych materiáloch. Na začiatok použijem univerzálny kotúč Parkside, ktorý by mal zvládnuť nielen drevo a plasty, ale aj klinec. Keďže súčasťou základného balenia je kryt pre odsávanie, vyskúšame rezať s krytom podľa narysovanej priamky. Napojenie sa na externé odsávanie by nemalo byť žiadny problém, ale je vidieť, že vyústenie z PVD 30 jednoducho nepasuje. Je to škoda. Ak som aj chcel použiť túto užšiu hadicu, ktorá by mohla zlepšiť ergonómiu, jedna strana pasuje a tá druhá má znova pri upnutí vôľu. Ak som aj chcel použiť nejakú tú prechodku, prechodka mi krásne pasuje, ale druhá strana znova nie. Takže je to veľká škoda, budem musieť použiť izolačku a nejak sa s tým popasovať. Bez lepiacej pásky by ani NASA nevyletela na mesiac, takže nič zložité, čo by bežný garážnik nezvládol, ale takto by to byť nemalo, jednoducho by to malo krásne pasovať. Teraz je to v poriadku a chcem ešte upozorniť pri rezaní. Ak robíš s externým odsávaním, je potrebné si uvedomiť, správne nastaviť smer rotácie, aby odsávanie bolo naozaj efektívne. Takže v mojom prípade nastaviť R-ko, aby všetky piliny vyhadzovalo rovno k odsávaniu. Preglejka hrubá 3 mm, pekným svižným ťahom odrezaná absolútne bez problémov. No a teraz vyskúšam rezať podľa priamky. Odsávanie s krytom ide podľa môjho názoru výborne. Tu v tom nevidím absolútne žiadny problém. Niečo to samozrejme odsáva. Skôr vidím problém v tom, že ak chceš robiť rez podľa narysovanej priamky, a teda čo najpresnejšie, to môže byť problém, pretože ochranný kryt nemá žiadnu, ale žiadnu risku pre správne vedenie kotúča do rezu. Môžeš sa pozerať iba z bočnej strany, čo ti ale samozrejme pri vedení jemne skresľuje plastová krytka.
Ak je bočné plastové plexi priehľadné, dokážeš odrezať aj celkom presne. Materiál o hrúbke 5 mm zvláda kotúč absolútne bez problémov. Vyskúšal som aj bežný tatranský profil, ktorého hrúbka je do 15 mm. No a tu je vidieť samozrejme limit prerezu, ak sa použije ochranný kryt pre odsávanie. Hĺbka rezu sa samozrejme zmenšuje v tomto prípade niekde okolo 14 mm, pretože vidieť, že tatranský profil nie je prerezaný. Je to spôsobené tým, že horný kryt znižuje hĺbku zanorenia o zhruba 1,5 mm. Myslím, že v tom tatranskom profile sa jej darí absolútne bez problémov. Takto to vyzerá, keď si nezapneš vysávač. Rez cez plávajúcu podlahu ide podľa môjho názoru výborne, je čistý z jednej a aj z druhej strany, čo je samozrejme výhodou, ale pre zarezanie ukončovacej líšty na dlažbe je to myslím, že vynikajúca voľba. Svižný, rýchly a aj čistý rez bez opálenia a vytrhávania plastov. Pri rezaní hliníku už je vidieť nedokonalosti rezu. Tie sú spôsobené aj držaním materiálu. Pri rezaní dlažby je potrebné si dať pozor na otočenie kotúča, pretože to nie je jedno, alebo nie je jedno, ako je prepnutý smer rotácie. Myslím, že rez cez tvrdú dlažbu zvládala viac ako dobre. Bolo počuť jemné spomalovanie kotúča, ak pílu vychýliš trošku zo smeru, ten kotúč sa zavre, ale myslím si, že výkon na rezanie dlažby o hrúbke je zhruba tuším 6 alebo 8 mm. Je to úplne v pohode, zvláda to bez problémov. Takisto tá prašnosť sa s použitím krytu znižuje, ale zároveň tá presnosť už nemusí byť dodržaná. Ďalej pokračujem rezaním tenkého plechu o hrúbke niekde okolo 2 mm. No a tu prepínam na F, čiže budem rezať ako bežnou uhlovou brúskou. No, myslím, že ten 2 mm plech zvláda absolútne bez problémov. Tu si myslím, že boli skôr vibrácie, ako sa plech začal otriasať. Ďalej pokračujem materiálom o hrúbke 3 mm.
Môžem povedať, že som celkom milo prekvapený otáčkami, ktoré sú svižné a brúska má taktiež dobrú silu a zvláda aj materiál o hrúbke 3 mm. Ďalej pokračujem rezaním materiálu o hrúbke 5 mm. Rez cez materiál 50 x 5 mm trval zhruba 31 sekúnd. Podľa môjho názoru to nebolo na 12V nárade vôbec zlé a kľúčom k úspechu je použitý spotrebný materiál. Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru výkonnú, ergonomicky dobre spracovanú malú uhlovú brúsku, ktorá je kompaktná a aj veľmi výkonná na 12V nárade. Tu chcem v prvom rade upozorniť, ak meníš kotúč, je potrebné vždycky vybrať batériu, pretože sa môže stať, hlavne s touto 5-kou, že si zmačkneš tlačítko, zároveň s aretáciou a porežeš sa. Takže na toto pozor. Takže čo sa týka výkonu, absolútne nemám čo vytknúť, super stroj a mrzí ma len táto myšlienka, ktorá je vlastne vynikajúcim zlepšovákom pre čistotu pri práci. Mohlo by to fungovať, ale otvor nepasuje ani na Parkside vysávač, čo je veľká škoda. To by sa ale samozrejme ešte prehltnúť dalo, pretože nejaký ten tape má doma každý a hlavne čo ma mrzí, že s pílkou sa pomocou tohto krytu nedá robiť presne, pretože tu na spodku chýba akákoľvek mierka, ktorá by určovala smer vedenia kotúča do rezu. Takže s ňou pracovať presne nedokážeš a aj cez to priehľadné sklíčko, ak aj robíš s vysávačom, to sa ti časom zašpiní, takže prestaneš vidieť do rezu. To je veľká škoda a to je to jediné, čo by som pílke vytkol. Nájdeš ju na lidlshop.sk, dole v popise zľavový kód, ak chceš pílku kúpiť lacnejšie, môžeš a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!